jedinka, v údolí biele domčeky. Nevidel som vás už celé roky. Nemám rád slová, slová, slová. A zdá sa mi, že v ostatnom čase tých slov je dosť veľa. A ja keď nemám povedať dačo, čo má zmysel, tak radšej nie. Napokon som sa narozprával na javisku dosť. Nech teda padajú nežné vločky, nech všetky čierne činy sveta zabielia. Aký voňavý a krásny je tento zimný čas. Dušu povznáša. Ale aký dlhý a aký studený. Studený a dlhý, dobre páni, nebudeme čakať, nech sú rovno Vianoce. Jednoducho som stvárňoval postavy a mal som pocit, že ani zmenou svojich názorov nebudem ani lepší, ani horší herec. Jednoducho žil som život taký, ako som si myslel, že sa má žiť. Nedal som sa nanálepkovať ani na javisku, ani v občianskom, ani politickom živote. Jednoducho ja nie som fľaša, aby som nosil na sebe nejakú nálepku. Nádherná, tajomná, čistá a vzájomná, tak láska narastá. A človek málo jej má. Ja som rád, že mám trochu čas rozmýšľať, i keď rozmýšľanie dakedy bolí. Mal som to šťastie, vždy som daboval, aj v televízii som hral známe historické postavy. Povedzme, v dabingu som robil Verdiho, vtedy som dostal aj veľké ocenenie. Mám to úplný kufor. Po nežnej revolúcii ma nutili, aby som všetky vyznamenania, včetne zaslúžil umelca, odovzdal a vrátil späť. A už nechcem dostať nič, aby som nemusel nič vracať. Ja som vlastne prišiel do divadla v 68. roku a vtedy sa to začalo meniť. Ja som sa nevedel striasť postav. Ja som hral 20-30 predstavení do mesiaca. Samozrejme, že aj tá únava materiálu príde. Zem existuje viac ako 4 miliardy rokov. A my sme mali tú jedinečnú možnosť žiť na nej v rovnakom čase ako majstro Leopold Havel.